Teraz sa pozrieme, ako to vyzerá, keď sa malý Naďko hnevá. No, ukáž, ako sa vie znevať. Lebo ja chcem sedieť. No nepomôže ti, keď budeš takto pluť, už som ti povedal. Máme plenky dosť. Utreme a darmo sa budeš hnevať. Sedieť nebudeš, lebo ty si ešte malý, aby si sedel. Ty si ešte malý, aby si sedel. Aj keď si veľký, ale ešte si malý. No. Ty jedos. No čo? Takto sa vyznevať? Takto. Všetkých vás oplujem. Takto sa vím hnevať? Všetkých vás oplujem. Ale som ti povedal, pleny je dosť. Chytíme, utreme. Kamoš. Utreme. No čo? No? Pomáha to, keď sa hnevám, alebo to nepomáha, keď sa hnevám? Povedz. No, co? Darmo sa hneváš. Sedieť nebudeš. Tak, opluj, všetkých opluj. Tak, všetkých opluj. Všetkých opluj. Neboj sa nic. Pleny je dosť, utreme. Kde? Darmo sa vadíš. Darmo, sedieť nebudeš. O co chytí, pleny máme dosť, som ti povedal. Utreme na pluté. Kto tu je šéf? Max alebo oco? Brate, ani jeden. Mama tu je šéf. Víš? No. Co, opluli sme, utreme. Tak, ešte sa hnevaj, lebo ja chcem sedieť. Oni ma nechcú dať. Tak to ukážem všetkým, jak sa vie hnevať. Pohnevaj sa ešte kľudne. Ešte pohnevaj, tak? No, kľudne. No, ešte sa pohnevaj, kľudne sa hnevaj. Nebude po tvojom aj tak, aj keby čo bolo. No, darmo sa bude znevať. Co, už je po srande? Nie, ty si tvrdohlavý si. Oplujem všetkých, tvrdohlavý som. Dobre, a zakývaj, povedz, už stačilo video, už som ukázal všetkým, aký ja viem byť zlostný a tvrdohlavý. Tak, ešte na záver som vás takto všetkých oplúval, aby ste videli, jak ja vím plúvať a jaký som nervný, tak.